Aj na minulosti sa dá zbohatnúť. Dôkazom je americký dôchodca, ktorý dal do dražby jeden z prvých počítačov. Na prvý pohľad nefunkčná kopa súčiastok starých viac ako 30 rokov má dnes rozprávkovú hodnotu. Česká herečka Zlata Adamovská sa tajne vydala za svojho hereckého kolegu Petra Štepánka. Pár sa zblížil pri nakrúcaní Ordinácie v Ružovej záhrade. Už včerajší večer aj noc boli pre školákov prvými, kedy mohli na školu úplne zabudnúť. Viacerí to na východe Slovenska aj urobili, no každý po svojom.